Obľúbená česká herečka spoločne s ostatnými členmi poroty hľadala nové talenty. S Jiřinou Bohdalovou sme sa stretli pred nakrúcaním a bola naladená skvelo. Česká legenda Jiřina Bohdalová doslova zažiarila v show Československo má talent, keď na porodcovskej stoličke vystriedala Didi Mórovú. Táto dáma v rokoch má v sebe neuveriteľné množstvo energie a jej svojský humor poznáte hneď. Ja som tak činorodá, že moje sestra říká, že som tak rýchla, že sa jednou potkám. Takže ja mám takových aktivit, že ja nemám chvíli čas. No a když teda si sednu, tak hned usnu. Ja to mám jednoduché. A keď sa predsa len nájde voľná chvíľka, miluje stretávanie sa s kamarátkami. Ale pozor, aj také kávičkovanie vie legendárnu herečku občas unaviť. To považujú také za práci, když je bavím. To je také práce. Elán, humor, noblesu, ale hlavne energiu. To všetko získala do vínka. Vy ste sa musela zeptat rodičů a těch už se nevyptáte. Já bych se na to také ráda vyptala. Pač to mi určitě dali oni. Moje maminka byla taky taková, všudy bylka taková. To určitě. To jsem zdědila naštěstí. Jiřina všade vôkol seba rozdáva množstvo elánu, čo pramení z jej životného postoja, ktorý znie takto. Tak bych vám chtěla říct, že lenost, to je stárnutí. Tak to si pamatujte, kto je línej, ten stárne. Martina Štefánková, Televízia JOJ. Hovorkyni Karla Gotta zomrela po ťažkej chorobe dcéra. Anetu Stolzovú zachránila pred zosypaním sa ponuka z Bertramky. Prečítajte si dojímavý príbeh kľúčovej postavy v živote nebohého speváka na našom showbizovom webe topstar.sk.